10, modrý bráda, 14, červená strana, 15, máte kvapo, a aj keď výsledok dnešného zápasu nie je jasný, tak z môjho pohľadu úplne zaslúžené víťazstvo s jasnou hernou dominanciou, s dostatkom gólových príležitostí. Škoda, že sme trošku ten zápas skomplikovali takým laxným prístupom pri určitých situáciách, ale na druhej strane ma teší, že chlapci to zobrali za ten správny koniec a ich odpoveďou bola celozápasová aktivita a zaslúžené víťazstvo.